Ártalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni merni mindenképp. Čo ma napadlo, druhá vec je to, že ja by som možno aj nezmenil spoločnosť, ale skôr by som dal nejakú vlastnosť tým našim ľuďom, ktorí žijú v našom štáte. A ja by som im tak poprial, aby mali viac odvahy. Tak všeobecne odvahy, hocičomu odvahy zastať sa správne veci, odvahy vyjadriť poklonu k niekomu, možno odvahu byť iný. A to si myslím, ja si osobne myslím, že žijem medzi ľuďmi, či ich nepoznám a ich vydávam v televízii a čítam o nich v novinách, alebo ich poznám v mojom blízkom okolí. Mám pocit, že sú veľakrát ľudia, ktorí sú málo odvážni. To mi chýba, že my ako festival dokumentárnych filmov sa snažíme prinášať filmy, ktoré vyjadrujú sa k spoločenským témam, ako napríklad u našich susedov v Českej republike je to dosť bežné, že filmári sa vyjadrujú k témam, robia filmy o tom, čo sa v spoločnosti deje. Na tom napríklad na Slovensku chýba, že presne taká tá vnútorná odvaha, niečo takého sa pustiť. No. Rád by som videl filmy napríklad o kauze Gorila, rád by som videl film o súdnictve už je, tak možno rád by som videl film o homosexualite na Slovensku, rád by som videl film o financovaní cirkvi na Slovensku, akože to sú veci možno, ktoré sa nejak držia pod pokličkou a nie je jasné, ako pre mňa to, ja by to zaujímalo, aké sú názory ľudí, ako na to reagujú. Takže to sú také témy, ktoré nás bežnodenne každý z nás vydáva. Rád by som videl film o Mečiarových amnestiách. Akože filmy o tom, čo by vytváral obraz našej spoločnosti. Volám sa Robert Rampáček a stojím si za názorom.